Na teplotnúčný balón sa skladá do sáčku, z knôtiku a vaty. Držia ho lanka a odrezaný spodok fľaše. Keď chceme, aby náš balón vzlietol, musíme sem položiť sviečku, nadvihnúť sáčok a aby ten teplý vzduch išiel do sáčka, tak ho musíme nadvihnúť a potom nás vzlietne. Lebo jeho hustota bude menšia ako okolitého vzduchu, ale keď tam nepôjde už ten teplý vzduch, tak ten vzduch v sáčku sa bude ochladzovať a bude zase klesať. Ale musí byť tá podložka pod ním ľahká, aby vzlietol.